vítajte pri ďalšom vlogu. Dnes sa nachádzame, hádajte kde? Keď vám ukážem. Toto. Euko na Santa Cruze, asi vám dojde, že sme v Kalnici. A momentálne testujeme dva Santa Cruze 5010, ja, Euka Nomada. Jej sa ušlo lepšie od dnes. Prvýkrát v histórii. A momentálne hľadáme testovací okruh. A keď nie, tak sa povozíme len tak po asfalte. Nájdeme ho pri druhých bajkoch a každý bajk sa budeme snažiť natočiť nejako krátko, predstavím vám ho a niečo o ňom povedať a popri tom si dáme nejaké to pivo a parky a klobasu a také tie srandy okolo, takže let's go! Práve prebieha testovanie Santa Cruz v praxi, už som sa raz vytrtkal, ale mojou vinou, pretože som išiel moc pomaly, aspoň bude sranda o vlogu, že? No. Tu mám kameramanku, Steven Spielberg s prsiami. Idem si skúsiť ešte niečo na Nomadovi a potom sa zvedeme dole. Ale je tu nádherný les takýto a pokrižovaný všelijakými cestami. My musíme byť zase vždy iní, všetci chodia na testovací okruh, my sa tu vyvážame len tak voľne po lese. Ale má to svoje výhody, aspoň nás tu nikto neruší, môžeme sa rozprávať, môžeme si odbehnúť niekde za stromček, takže je to tu úplne v pohode. Počasie hraje, čo viac si prijať? Tak a testovací deň pokračuje, momentálne sme presadlali do Evkinej domácej značky do Lapieru. Ja mám Zesty 3,0 na 29 a Evka má nejaký maratónsky špeciál, neviem ako sa to volá, nejaké X blabla. Ale vyzerá to krásne, ten rám je, maratónske bajky moc nemusím, ale tento rám je fakt pekný. No a tá jazdkyňa, o tom sa nebudeme baviť, jasne, že je pekná, však je moja. No. Takže ideme teraz zasa testovať niekam inám, ale asi zasa nie na testovací okruh, ale ide si zasa do boku, do lesíka a tak, ako to vždy my robíme inak, ako dáv. Teraz to bude aj rozprávať. Ktorý sa ti páčil najviac? Ja si nejdem rozprávať. Ono sa hambí. Ono sa nedá točiť. Ono sa hambí. Ale nie, fakt je, že teraz sme mali takéto dva lapiery za asi po dvojke a možno, že pocitovi boli lepšie aj ako tie Santa Cruzy drahé. Aj, neviem, celkovo také. U Santa Cruzu sa hodne platí za značku, je to asi ako možno aj ten špecializet, ale ešte trošku vyššie. A tieto lapiery, myslím si, že úplne v pohode, to moje Zesty bolo úplne super. Normálne, keby kúpujem teraz nový bajk za dvojku, tak by som o tom asi uvažoval. A hento,
na to, že to je XCčko, tak veľmi príjemný bike, úplne celkom pohodlný. Nie je to taký kostitras ako Epic, že ste mysleli, že vám chrbtica s trtáčom vypadne na zem. Takže myslím si, že príjemný bike za rozumný peniaz, takže ideme ďalej. Už sme mali pivo, pečenku, teraz si dáme asi kávu a langoš a máme tu zmrzlinu na nuk. No, inak to by sme mohli na nuk si dať. A potom nás čakajú dva e-bajky z Koty a uvažovali sme, že pôjdeme do Beckova, ale to ja neviem, či to dáme, takže asi to pôjdeme popredbiehať všetkých bezmotorových po asfalte a ukázať im. Tak momentálne máme dva e-bajky. Jevka má pevný Scott. Teda zadu pevný, ja mám celý odpržený Scott e-bike. A je to neskutočná paráda, ako to kope do prdele, keď trošku šľapnete. Akože vôbec nezavrujem tí ľudí, čo si to kúpia. Momentálne teraz to chápem ešte viac asi. Pretože je to naozaj paráda, keď si priplatíte. Nie je to vôbec nič zlé, keď má niekto e-bike, práve že naopak. Viac ľudí to pritiahne. A pokiaľ nie je niekto debil a neodblokuje to na 50 a neohrozí ľudí, tak prečo nie? Kľudne. Nech si ľudia kúpujú e-bajky a brázdia prírodu. Veselo ďalej. Tento Scott, to je čistá esencia zabavy. A ako som už povedal raz, neodsudzujeme bajky. Teraz som si náramne užil testovací okruh. Aj keď je to ťažká kráva do vzduchu, to nešlo moc ľahko, ale tie vyšľapy, to je proste neskutočné. Cítil som sa ako kedysi, keď som sa vozal na Eva 250-ke starý, akurát, že nesmrdím, nemusím dolievať benzín. Ako určite za vlastné si vyšľapať za vlastné, ale toto je fakt zábava. A nevidím na tom nič zle, podľa mňa je to super. Akože táto mašinka, určite si pozrite aj náš bližší pohľad, ktorý tu tiež natočím ku každému bajku. No a teraz počkám Evku a vymeníme si bajky, pretože ona má iba predodpržený a aj nám toto zviera a uvidíme. Tak a pokročili sme ďalšej etape testovania a momentálne sme sa presunuli na Mondraker. Evka má takýto karbonový pódium, maratónsky špeciál Hardtail, aj mám Foxy karbonu. Enduro, takže ideme im dať trošku šľapnúť na krk, ale už sme trošku aj zmorení, takže to bude len také light šľapnutie na krk asi. Také pošteklenie nôžko. Feel the daylight on our skin. We are young, we feel everything. Yeah, it's starting to begin. Hear the words we were meant to sing. Close my eyes, I feel where we are, where we are.
že ja som sa vybral Lonrakerom na testovací okruh. Nieka už nešla, takže hovorila, že ju boli chrbát. A mala teraz nejaké problémy. Ja dám Foxy mu trošku popisku, potom sa vrátim za ňou. Natočím niečo o obidvoch bajkoch. A atmosféra je to úžasná. Teraz prebieha dietový pretek. Takže možno sa pôjdeme kúknuť ešte aj tam. A završíme tento skvelý deň zážitkom z pozerania. A teraz si musím poctivo vyšľapať. Je to nezvyk, predtým to som mal e-bike. Scott, ktorý vám pomáhal. Teraz šľapem za vlastné a šľape sa celkom pohode, ale je to rozdiel. I can see all the things that we can achieve. Are you starting to believe that tonight it was meant to be? Close my eyes, I feel where we are, where we are. We can run all night till the dawn, till the dawn. Budeš rozprávať, lebo musíš. Tak dneska sme skončili s testovaním, lebo už nevládzeme. Tak ideme si vyhodnúť dnešnú súťaž, že najlepšie, najhorší bicykel. Najlepší bicykel tvoj bol aký? No. Nevýmažu. Dávaj. Aký? Prestri. Treba prestri. Dávaj, aký to bol. Tak môj najlepší bol asi Lapierre, možnože preto, že mám aj doma. Ale tak aj ten Lonraker bol dobrý, dobre sa šľapalo do kopca. No, ja musím povedať, že za mňa najlepší bicykel bol najlasnejší, a to tiež Lapierre, ten stal asi dvojku, všetky tieto Lonraker za 4 a Santa Cruz za 5 a neviem čo. Neviem, tam to bolo asi viac menej o značke, ten neberiem do úvahy Scott, no, e-bike, lebo ten sa nepáčil aby dvom, ale tak to nerátame ako... Tak keď budeme mať, že dôchodcov aj budeme možno pri takýchto robotách aj za 5 rokov. Takže si kúpime e-bike. Teraz ideme už len trochu nasať Atmo a pozrieť si ešte možno dirtový pretek, kúpiť si možno niečo domov, nejaké okuláre alebo nejakú blbovinu a potom už pôjdeme domov, takže poďme sa ešte pozrieť dole na Bikefest. Oh, God.